No pome. Či si prihlásený díky, aj na kompe, mi, na Instagrame? Díky, že si mi odpísal. Kde? Chlapče, ty to namyslený influencer, máte miesto a nič. Restav už najbližšie v komentároch na Facebooku. Pod Kotlebovcom nejakým. Tam komentuje Pfizer vakcíny, že jo? Ticho, ty očkovanec. Ja mám triple. Triple, ty kokot. Tak sa s tebou môžeme rozlučiť, za mesiac ležíš kamoško na hlade. Rege, budúci rok som v Ostrave s banerom a tam bude, že Rez je slabý kokot alebo niečo. Budeš vedieť, že som bude. Dobre. To si myslíš, že toľko dožije? Čo? Rez, aj ty tebe už za chvíľu si vpíti. Už mi to cinká, no. Ty kokot, čo za mapku, ukáž? Čo je toto? Čo to kurva je? To čo je? No tak tu sme vybavení, kamaráde. Kamaráde, tento z nich nespravím. Ja som ho nedorobil, takže je to rest, je to rest. Ja som to nemohol byť, lebo robím prvý task, neviem ho spraviť. Niečo v sudákoch, v sudmi, tam sú nejaké plamienky, ozubené koliečka, vykričníky a absolútne nemám ako spraviť. Takže nevyhrám hru. Zdar, Devi je druhý killer, by the way, ja ho seknúť asi. Poď, budem s tebou, ja som oný, ja som že medium. Ty ma chceš zabiť, že? Tak zajeb ma už ty kovotku. Poďme si odpomôcť hrať jedlo. Ja by ťa zabíjel. Ja nejsem ako taková bestie, ako seš ty. Čekaj, ale ja ťa vždy odhalím, kamaráde. Čo to je za hmlu vyjebanú? Nula. Kurva, ja sa doslepnem do píča, nič nevidím. Toto je jebla mapa, toto hra na posledný hodin túto mapu. Ty to vlastne vybral túto mapu? Je. Halo? Zmizni do mňa, zmizni. Je mŕtvola. Pomoď, Bajo, je mŕtvola nejaká, niekde. Bajo to není určite. Dobre, je mŕtvola, som medium, je mŕtvola, nahlás to. Ja ho môžem zabiť, ale povedz mi rolu, lebo ťa seknem. Ja? No, povedz rolu. Je to dôležité, ja to nemôžu říct, že to je dôležité. Čau, není ostreľovač, môžeš to povedať. Môžu to povedať? Mám ho seknúť, rest, povedz. Sekni ho, však neviem. Povedal by, keď... OK, dobre. Aha, dobre, však žijem, to znamená, že bol rola. Bol nejaká rola, no. Zabijeme jedného. A ty, ak zomreš, tak vieme, že to je ten ja druhý. Ja nie som, ja je som... Devi alebo Spike to je. OK, nice. Ty si hral no, niekedy niečo? Dole. Dobrá. Dajme tú starú mapu asi, či? Hej, to bolo pokoť. Fakt strašne shit. No. Počúva, ja som zajebal niekoho a Martina predom zožral a povedala, že sa kryjeme navzájom. Fakt došlo za ho ma zajebal ma proste. Lak. Tak tebe jebe, chalan. Videl si to? Tak to mi chodte do piči. Môžeš pred mojim ksichtom zožrať tú mŕtvolu, ty debil. Počúvaj, počúvajte ma. Riešime? Chceme vyhodnotovať Resta? Lebo je tá... Môžete ho zabiť. Počúvaj, viete o tom, že môžete vyhodiť vraha teraz? Áno. Vy ste jeblí a kokot. Normálne, mám info, ani si ma nevypočujete, vy ste normálne totálne jeblí. Řekni to. Jak môžeš říct, že to som ja, nebo Ineo, ty tupčo? Ja som biel celú dobu. Ani raz. Svízo, čo je? Kokot. Však som práve zabanoval bych mu Twitch, pičo. Nio, serus. Aj, pege. Počúvaj, ja som bol Dodo. A ja pelikána, skapal som prvý. Čo mám vyprávať? Rest, čo je? Nič. Zase si prvý von? Počúvaj, keď dá niekomu niekto bombu, kedy začne, jak rýchlo začne pípať? 10 sekúnd. Až po 10 sekúndach? Aj mi ju, ja pôjdem vymombiť niečo. Bombu, niekto má bombu, niekto má bombu! Zmizni do mňa! Alok! Vaj, zmizni! Ty kokot! Ty kokot na poslednú chvíľu! Kto by ju dal? What? To co bylo? Počkej, ja som mal prvý tú bombu od niekoho. Ty kokot, na poslednú sekundu som to dal niekomu. Rez dal bombu Flajkanovi. Áno, dal, ale počkaj, že ona vypukla hneď, lebo ja som pípal. A mne ju dal podľa mňa Vice, lebo on utíkal za mnou a mne ju dal Vice. Áno, dal som ti ju. Takže, chápeš? No. Flajkan, na poslednú sekundu. Ale Rez proste z random spomenie Bombermana a máme Bombermana. Ja sa pýtam iba, že no, to je ináč halus. Ja hovorím, že za jak rýchlo začne pípať. A za chvíľku iba, že cing. Podívej sa na tie avatary a řekneme akoby, kto je bomber. A počkaj, ale Vajsa by sme nemali provokovať, lebo sa ráno nezobíš. Ideme jebať kozy. Čo by vedel ten dement? Svízo. Kde odišiel Miro? Kde odišiel? Bomba! Bomba! Vajs, vizni! Anelák! Resíček! To je Vajs! Čauko. Kokot vyjebány, kto nám ju dal? Kokot vyjebaný, kto mi ju dal? Kto to je? Je to Svízo. Paj. Skúrny Svízo, že? Ja až budu mít příští bombu, ja budu hledat Resta. Počúvaj, to bola stotina, ty koko, normálne. Čísam, kurva, bohu. Ja bych udial to samé, ja bych udial to samé a taky to udial. Ty kokot, zavodnite ho! Vyjebanec! Vítaj, Bajo.
No kedy? Ty si taký, počúvaj, kus ostravskej, proste zbytočnej ryby do piče. Puzma! PUZMA! Kam ideš, Lajgan? Ježiš, mi rozdrž už piču, prosím. Ja už tak, na to si, kurva nemám. To ja už na ní nemám. To si robíš srandu. Ja už na ní nemám, ja už na ní neměl, dajte, to si chápeš? Dajte mu, ja, dajte počúvaj, mu, od, zabite ho niekto. Ja už na to neměl, ho, kurva, on je úplne kokot. A prečo, prečo? Ja to fakt, že nie ja som. Ja som hovoril, že Mio ide cez záhradu. Koľko, vidíš? No, pozri. Kedy sa zrel sám, to je tu pec. Kedy? Killer a seknu Kanaďana, kurva, zás, ne? Dobre, poď pri tú skrínu, rest. Ale počkej, ale Bono nemusí... Jebnutý! Bono nemusí byť Dodo, když ty vole... To sme nevyhodili sám. Ja, dobre. Počkej, rýchlo ujdem. Rýchlo ujdem niekde preč, kde ma nikto nenájde, že... Budem tu schovaný. Rest, ďakujeme to ľúto a vedeš do piče. Sevízo je profík. Alebo to, čo keď zabiješ, tak zmizne on aj mŕtvola. Ujebal ho predo mňu, pred skrinu. A jak som vyskočil, hneď sa to reportlo. Hneď sa to reportlo. Si kokot? Čo som v kuchyni? Sevízo, teraz... No to nie si. Jebe... Ako mne to jedno, ja Bono je letie totálne sus. Bono je sus jak kokot, ja som vám to hovoril. Ojebava celý čas. Celý čas zojebáva, uvidíš na konci hry. Normálne 60 lidí na kopie, kurva! Že to sa nerobia tásky vôbec. Ja mám falošné tásky, ty demen, ja som bol dodotý kokot. Počúvaj, Reste, ty si, jak ťa máme oslovať, ty si Dejdem alebo Šihr? Xe-X. Xe-X? Xe-X som. Počúvaj. Dobre, chceš jedna v jedna? Kokot, na mít, za 500. Dostať na mít, na pičku. Čo to sa mi deje, chápeš, že ja som prišiel dole do kuchyne normálne? Ja mám ešte lepky na trúbe, čo som ešte ani nepoužil, a normálne, že no ma tam trieska čosi, elektrika. A blikajú mi tam čísla. Príjem, mamko. Prekmit. Ty sa netvár, že ti mama nedoniesla ten losos, ty kokočo, ideš žrať. Mám hovím, ja vyhu. Dobre. Aha, počkaj. Rest, keď sa stretne. Okay. Aj. Ready, ty prasa. Ready, jebe ti. Jak sa ti podarí niekoho zabiť lustrom do, v toto kolo, tak máš sub u mňa. 5 gifnutých. Dobre. Tak poj, Boňo. Počkaj, ti poviem, že niekto ide. Ide si vysoký. PIČE! Škoda. To bylo kurva blízko. Ideš do Teska na brigádu, no čo? Rip. Čas na brigádku, no. Jdu do bolk zvádím, ty vole. Nie, počkajte, ja si... Čo sa stalo, Hefty? No proste zhasnú svetla a zajebal mne, no. Koho mám zajebať? Povedz, vyber niekoho. Ja neviem, ale... Kto sa ti neľúbi? Podľa mňa Bono alebo Miro. OK, bol to Bono. Čo ti je? Som si robil piču, ty demej. Martina, počúvaj. Ja som išiel s Redim a hovorím, že... Počkaj, ostaň tu. Ja zapýtam Redyho, že komu neveríš? Že kto to môže byť? A on, že možno Bono a Sonu na tú stavku, pekne tak som ho jebol pred ním. Takže... Ale... Jenom aj tuhle to, aby ste videli. Ja som tam určite... To si sledovalo všetky kola? Ale... Teda, ako celý čas? Jo. Ja si myslím, že Herdin bude Pelikan. Ale prosím ťa, neviem, čo si sfetla Martino, ty vado, ale to som... Klasická Martina. Však El Bajo, Feto. Bajo to dosvedčí, Bajo ja som si jenom přepnul tú svítilnu, asi si to spletla, ale jestli tam byl slyšet ten zvuk. Klasická Bajo. Fetona, ty vole. Takže ja stalo? Aspoň vidíte si... Ja som jel vôd, jel som vôd. Vyjdi mi to, co seš, nebo ti jebnu. Co seš, nebo ti jebnu. Kokot vyjebaný! Prasa! Tu máš! Za to si ma ujebal! Ja som imitátor a keby... No, to je jedno. Keby to videl killer, tak je to... Povedz to všetkým, hej. Dobre, počúvajte. Vodíte Baja. Jako? Vodíte Baja, pretože krikal tam, že je imitátor, blablabla, imitátor som ja. Takže jak bol Martina, jak bola vrah, tak druhý je Bajo. Počúvaš, ak Rez dal tvoju taktiku. Jakú taktiku? Bajo je to. Hej, pozor, môže byť Dodo, Podľa mňa nie je Dodo, Jebni Baja. Nech ho tam. Som v bruchu! Do vás nezral! Kokot vyjebaný. Ne, ja jdu s Bonem. SPÁK! Vypadni, Vaj! Som v bruchu! Tým pádem musíme nejak zajebať toho, vole, Bona. Ty si ojebávať, skurvený. Jasne, jasne. Chlapi, Bono, bacha, Bono!
jim dal blbej kill, jo? Ježiš, tak. Počuvaj, vyřazně vyhodli toho Baja, ty dementi. Bajo, ty jsi byl fakt Dodo, ty kokot? Pak mám něco říct, Marcela, pak mám něco říct. Svízo, hovor. Kdybych jakoby něco řekl, tak tady zabanuju všechny streamery, takže si to nechám pro sebe. Chill, Creech, hovor, Creech si taky dělej, řekni to, dělej! Povedz, dělej! Daj, ready. Prostě já jsem byla neviditelná. Ready. Nemluv! Počuji, rest. Ty kokot! Wow. Nio! Nio! Zvíťazí tě, mamon! Nio, počuješ ho? Rychlo, Nio! Pěkně. Dobré, ale jestli jste lovers, tak jeden z vás může být lover killer, ne? Lover je vypnutý. Jo, lovers jsou vypnutý. Počkej, dobré. Spolu neznamená, že jsme lovři. Tak jsou prostě pouze neheterosexuálové. Já bych se povedal, prostě můžeme... Restos. Bicakos bude. Bicakos pupos. Vy jste brutý. Takže já bych se kdejte ready. On si dává pro to. Dobre, idem do Billy. No chlapci, tak jedím CS-ko. Ne. Já jsem chcel len tých troch vrahov vyskúšať, ale to keď už nejdeme, tak to jebem, to idem CS-ko. Však zase budem hrať do piče do tretí. Poznám radosť. Díky pekne, toto vám muselo stačiť. Žiadny Spotify, iba YouTube, robím to do srandy. Bylo spod peros, daj si hneď. Lebo boxeros nabra rozsou. Díky pekne, toto vám muselo stačiť. Žiadny Spotify, iba YouTube, robím to zo srandy.